Connect, čiže Spájaj, rovnomenný projekt realizuje sieť regionálnych mimovládnych organizácií strednej a východnej Európy s cieľom pomôcť ženám v krajinách subsaharskej Afriky. Projekt sa zaoberá otázkami rozvojovej pomoci, a že je to vlastne pomoc krajinám tretieho sveta. Súčasne v priesečníku s problematikou žien, ktoré sú väčšinou najviac postihnuté práve negatívami krajín tretieho sveta. Dôležitý je dialog medzi vyspelými krajinami a organizáciami, ktoré v rozvojových krajinách v oblasti pomoci ženám pôsobia. Pri okrúhlom stole v Bratislave svoje názory a skúsenosti vyjadrila zástupkyňa Ministerstva zahraničných vecí Slovenskej republiky, predstavitelia rozvojového programu OSN, experti z oblasti rozvojovej pomoci a boja za práva žien, ale aj samotné ženy z Etiópie a Malawi. V Malawi sú ženy diskriminované v mnohých sférach života. Aj v politike ich pôsobí veľmi málo. Ak ochorie muž, žena sa o neho stará. Ak ochorie žena, muž ju opúšťa. V Etiópii, rovnako ako v iných afrických krajinách, sú muži viac privilegovaní a nezávislí. Ženy nemajú prístup k informáciám a vzdelaniu, sú vystavované násiliu. Podarilo sa tam presadiť, že na vedúcich pozíciách môže byť aj žena, no musí stále čeliť predsudkom. Cieľom je v krajine minimalizovať túto rodovú diskrimináciu. Vyspelé krajiny aj štáty Európskej únie pomáhajú formou grantov a rozvojových projektov. Keď je nejaký program, aby sme pomohli ženám, povedzme v Kenii, tak musíme vedieť, do čoho ideme a ako im najlepšie pomôcť, aby sme im najlepšie pomohli. V rámci toho, že dnes na celom svete je čím ďalej tým menej finančných prostriedkov vlastne v štátnych rukách, tak štát by mal mať tú zodpovednosť, aby tie finančné prostriedky použil tým najlepším spôsobom. Vyspelé krajiny aj štáty Európskej únie pomáhajú formou grantov a rozvojových projektov. Těch prostředků z Evropské unie vlastně na rozvojovou pomoc jde do té oblasti spíš toho zvyšování povědomí a různých takových, bych řekl, měkčích aktivit, které jsou spíše formou seminářů, diskuzí a tak dále a vlastně nedochází zatím k nějakému větší zapojení subjektů. Hlavní granty mohou získat jenom opravdu veliké organizace, jako je Člověk v tísni, vlastně to je jedna z mála takových ve střední východní Evropě. Takže asi je to otázkou času a bylo by, myslím, dobré i politicky ze strany našich zemí, aby se snažili tyto otázky v Bruselu víc nastolovat a otevřít určitý prostor pro naše subjekty, aby se mohli podílet na využití těch prostředků, které Evropa má, kam vlastně povinně přispíváme jako členské země. Sú tieto peniaze použité správne? Na konferencii zaznela aj táto otázka. Ako najlepšie peniaze investovať. A to nie je len problém na Slovensku, to je problém v rámci, a to je všeobecná diskusia v rozvojových programoch v celom svete. Problematika násilia a rovnoprávnosti je vážna vo všetkých rozvojových krajinách, ale situácia nie je ideálna ani v krajinách Európskej únie a na Slovensku. Problémy s násilím na ženách tu riešia viaceré organizácie a centrá na pomoc ženám. Vnímate Slovensko v súčasnosti, ako sa posunulo za tých 20 rokov? Ja si myslím, že sa v oblasti práce mimovládnych organizácií Slovensko veľmi posunulo. A bol také zlaté obdobie pred určitým časom, ale mnohé veci sa teraz vlastne dostávajú, takže sú také adresnejšie, že sa robia pripomienky, že existujú organizácie, ktoré skutočne už vedia, o čom hovoria a vedia, čo chcú, takže vlastne táto problematika sa tak posunula na takú vyššiu úroveň. Nové členské štáty Európskej únie aj Slovensko sa dnes tiež zapájajú do pomoci ženám v krajinách tretieho sveta. Dobou najviac sú postihnuté ako napríklad v krajinách subsaharskej Afriky chorobami HIV, AIDS. Takže toto sú také aspekty, ktoré sme sa snažili priniesť do okrúhleho stola. Prizvali sme viacero expertov z rôznych oblastí, ktorí o tom veľmi voľne a slobodne diskutovali. Výsledkom konferencie Connect bude nielen politický dokument, ale aj podklad pre globálne vzdelávanie v tejto oblasti pre širokú verejnosť. Monika Mannová, Televízia Bratislava.